Tak, vítam na ďalšom rozhovore Luciu Pajdovu, ktorá sa nám o chvíľočku predstaví a povie nám o tom, ako zo sna sa stala realita a súčasť jej tvorenia a živenie sa jej krásnym darom rúk. Luci, ahoj, ja ťa vítam v tomto rozhovore a predstav sa nám, kto si, čo robíš a pre koho sú vlastne tvoje obrazy určené. Tak ahojte, krásny deň všetkým prajem. Tak ja sa volám Lucia Pajdová a som maliarka obrazov, ktoré na stene nevisia, ale žijú tam s vami a podporujú vás. Takže moja tvorba začala tým, že som odjak živa tvorivý človek a malbou akrylom na platna som začala nejakých 8-9 rokov dozadu. A to ma chytilo tak, že v podstate popri práci som si len tak malovala. Bol to ako môj detský sen, byť tá maliarka. A chcela som, aby ma táto tvorba živila. Lenže ako to chodí na Slovensku a v našich rodinách, to maj remeslo nejaké, ktoré ťa uživí a čo umelkyňa a to je, tým sa neuživíš, to nezarobíš, takže potrebovala som prekonať tieto v podstate rodinné programy, ktoré mi hovorili, že je to len sen detský, ktorý sa nemôže splniť. No a potom v mojom živote nastali také zmeny, že prišiel rozvod, sťahovanie, súdenie sa a mňa to v podstate nezabilo, ale nakoplo tak, že som si povedala, že už je na čase zmeniť veľa vecí vo svojom živote a že teda inokedy, keď nie teraz, si splniť ten svoj detský sen. No a v podstate spojili sa okolnosti, mala som nejaké finančné prostriedky, začínala som v podstate od nuly, či s bývaním, či psychicky, či miestom a ukončila som aj prácu a chcela som teda vyskúšať, že byť tá umelkyňa. Tak som v podstate v tom roku, kedy sa to všetko ako zosypalo, si povedala, že potrebujem niekoho, kto by mi ukázal ako na to. Lebo predstavu som mala, ale konkrétne kroky, ktoré treba k tomu urobiť, som nemala. Nevedela som vôbec ani kde začať. Tak som si tak ako vyslala, že keď to mám robiť a mám ísť do toho, tak prosím ťa, Pán Božko, vesmír, všetci svety, pošlite mi človeka, ktorý mi ukáže ako na to teda, že z toho praktického hľadiska. No a potom mi vyskočila magnetická tvorkyňa na Facebooku a slovo dalo slovo, ľudská mi zavolala a v podstate to bola taká akože láska na prvé počutie a ja som vedela, že to je ten človek, ktorý ako vie, čo hovorí, žije ten svoj úspech, žije svoje sny a v podstate môže mi byť mentorom, ktorý mi ukáže teda, akým smerom do tej tvorby sa mám pustiť. No a tým, že som ja bola veľký odporca Facebooku a týchto sociálnych sietí, ja som to brala ako stratu času, tak som v podstate potrebovala ukázať, že má to svoj význam, keď to človek vie robiť, nemusí to byť 2-3 hodinová práca, ktorú môžem teda venovať už teraz malbe. A tým, že v podstate sme sa naučili na tých ľudských kurzoch postupy a ozaj, že tu klikneš a toto sa stane. Išli sme krok po kroku, tak v podstate ja som si osvojila prácu na sociálnych sieťach a veľmi ma to posunulo, čo sa týka aj predaja, aj viditeľnosti, aj takého z profesionálneho hľadiska. V podstate nám ľudská pomohla si vytvoriť svoju vlastnú značku. Takže ja fungujem už teraz pod značkou Luciart a mám svojich klientov, alebo zákazníkov, ktorí sa vracajú opätovne a veľmi veľa fanúšikov, takže aj tá odozva na tvorbu, aj na tie príspevky, aj na tú prácu už sa mi teraz odzrkadluje. Uh-huh. Super, Lucia. Ako si to mala možno predtým, než si vstúpila, možno aj finančne alebo klientovo a vlastne možno po tej magnetickej tvorkyni, že ako to vnímaš, aj čo sa týka napríklad tvojich úspechov,
že čo sa akoby dialo. No v podstate tak tým, že som sa teda rozhodla do toho ísť, Mhm. tak sme pracovali sústavne na tých veciach. Nebolo to len teda to praktické hľadisko, ale také nastavenie mysli a aj tá Mhm. komunita, ktorú sme vytvorili, bola veľmi povzbudzujúca a taká ako motivujúca, že teda človek prechádza nie sám tými vecami a tými výzvami. A v podstate v tom roku, kedy už prebiehala magnetická tvorkyňa, som sa rozhodla si spraviť vlastnú výstavu. Mhm. Takže som nabrala odvahu a teda mala som podporu, pomoc ľudí okolo seba. Takže moja prvá výstava bola veľmi úspešná a z hľadiska toho finančného mi to prinieslo v podstate konkrétne predaj na výstavách a mala som na nejakého 3/4 roka objednávky na obrazy. Tým, že som fyzicky urobila tento krok a to vystúpenie z tej svojej komfortnej zóny. A Mhm. teda bolo to poriadny výstup. Takže to mi prinieslo taký uh, nie, úspech aj finančný, aj vo všetkých smeroch sa to odzrkadlilo. Takže ani som nečakala, že to bude také úspešné a toľko mi to prinesie v podstate do budúcna. Dokonca tam bola aj TA3, si robila rozhovor, televízia, takže veľmi sa teším, že aj si mohla byť teda v jednej teda tej relácii a mohlo ťa uzrieť vlastne celé Slovensko, hej, a, a No, to vlastne pozeral. no, to bolo tiež také, že už teda, keď vystúpeš z tej komfortnej zóny, tak teda poriadne. Áno. Takže, ale bolo to veľmi príjemné potom spätne, keď sa na to pozerám, že v podstate človek má len také tie bloky v hlave a obavy a že v podstate stačí ten krok spraviť. Ono sa to už potom všetko posklada. A aké bolo to rozhodnutie vstúpiť možno sa do toho vzdelávania? Či to bolo ťažké alebo ľahké, že je dôležité kto, aký človek ťa vedie, či si rozumiete a tak ďalej, že ono aj toto zohráva dosť dôležitú úlohu, že? Určite áno, pretože ty keď si mi volala prvýkrát, tak hovorím, musím len opakovať to, čo som povedala, že to bola láska na prvé počutie, akože čo sa týka čo sa týka osobnostne, veľmi sme si sadli, takže ja to veľmi oceňujem, že ty máš individuálny prístup, pretože ja som v podstate nezapadala až tak medzi tie tvorkyne, lebo ja nerobím výrobok, alebo teda nejaké množstva, ale teda potrebovala som taký trošku individuálnejší prístup, ktorý som mala a v podstate sme spolu riešili veci, ktoré som ja potrebovala riešiť, čo sa týkalo aj výstavy, aj nastavenia týchto vecí, takže to mi veľmi pomohlo. Áno, ja Že, sa vždy aj tak že to bolo personalizované v podstate na mieru a neľutujem ani 1 eura a vždy je dobre, keď človek investuje do seba, pretože to má ďaleko siahle následky a v tom momente to človek nevidí, že aký to bude mať dosah, ale spätne po roku môžem povedať, že možno aj väčšiu hodnotu mal ten kurz, jak to, čo som zaň zaplatila. Wow, to si vážim. Áno, a ono vždy to treba brať a ja to aj tak sa staviam individuálne veľakrát, lebo každá má nejakú inú tvorbu, hej, každý robí niečo iné. A toto je na tomto krásne, že ma to strašne baví, hej, a naplňa, že vlastne tvoríte veci, kolekcie a všetko akoby okolo toho. To ma veľmi baví a ešte viacej, keď vám sa darí viac ako mne, tak to som úplne že nadšená z tých výsledkov a to sa veľmi teším vždy. A kľudne nám aj predstav, Luci, čo máš, čo tvoríš, aké obrazy vlastne, akú tvorbu máš. No doposiaľ som v podstate robila také, že pocitovo, že som malovala to, čo ma napadlo, to, čo ma oslovilo. Nemala som v tom nejaký taký systém. A v podstate po tej magnetickej tvorkyni som si uvedomila, že robím vlastne veľa vecí a nie je to dobré, že potrebujem sa zamerať na určité veci. A teraz mi to prinieslo
taký pokoj aj v tej tvorbe, že nerobím teda všetko a že sa zameriavam na tie kolekcie a mám v tej práci taký väčší prehľad a systém, čo som teda potrebovala, lebo ja som barán a ja som hurá, idem, robím, bez toho, aby som vedela, kam idem a čo robím. Áno. Takže to mi veľmi pomohlo sa upratať do takého nejakého, aj tie ciele si stanoviť. Napríklad včera som prerábala minuloročné, čo sme si spolu robili tie ciele a čo preto potrebujem spraviť, čo je môjim zámerom v tomto roku a čo preto spravím a veľmi mi to tak ako dalo novú takú šťavu do toho, že teda kde som bola minulý rok a kde som tento rok a čo riešim tento rok a v podstate som sa prihlásila tento rok na medzinárodnú výstavu do Prahy, takže sa teším, že sa posúvam nielen osobnostne, ale teda už aj profesne trošku na vyššiu úroveň a verím, že teda moje portály, teda akože živé obrazy a zamerala som sa teda na určitý druh, alebo teda robím portály a robím v podstate včeličky, malujem veľmi veľa včiel a teraz posledných 5 objednávok bolo čisto len včeličky, takže... A ich krásne prepájaš akoby s tou prírodou, hej, toto tam nesmie nechať spomenúť, že vlastne ty aj tvoríš veľa, akoby inšpiruješ sa, hej, tou prírodou a tie obrazy, ja poviem ozaj, že žijú, lebo oni vyzerajú úplne ako živé, hej, a keď som ich prvýkrát videla, ja, že tento talent nesmie ostať nepovšimnutý, hej, jednoducho si vravím, že toto musí ísť von a vlastne ono to presne bolo o tom, že ľudia o tebe nevedeli, hej, že si bola niekde schovaná a tú tvoju tvorbu jednoducho nebolo vidieť a teraz, keď to pozrieš, koľko máš zhliadnutí, hej, na tých sociálnych sieťach a ostatné akoby okolo toho, tak je úplne niekoľkonásobne viacej. Hej? A oni sú ozaj ako 3D, to je tak, že keď sa na ne pozrieš, ja som ich videla naživo, tak úplne máš chuť do toho vstúpiť, hej, do toho obrazu, že ty máš tak nádherné dary a talenty v rukách, že to až mám zimomriavky proste, keď vidím, hej, tú tvoju tvorbu a naživo a jeden vlastne máš aj dokonca za sebou. Kľudne nám aj o ňom povedz, Luci, čo to je za obraz. To je, takže že poďte. V podstate prvý portál vznikol ako darček môjmu otcinovi na 70-tiny a myšlienka bola taká, že nie utekať z tohto sveta, ale teda priniesť to tajomno a to čaro do tých bežných dní, do tých bežných starostí. Takže ten vznikol, otec má 73, takže 3 roky dozadu. A odtedy som namalovala veľa tých portálov a veľa z nich aj odišlo. A presne ako ty hovoríš, že mám také reakcie, že kto ich videl naživo, tak ich to prenieslo, alebo im donieslo to čaro tej prírody, alebo tie bežné dni sa im zmenili na také oveľa čarovnejšie a oveľa spokojnejšie. Takže napríklad teraz už som v takom štádiu, že nie len cez sociálne siete, ale už majitelia týchto portálov posúvajú moju tvorbu. Volala mi jedna pani, že videla môj obraz v ordinácii napríklad a že ona chce niečo podobné. A behom 10 minút som predala ďalší portál, takže to bolo pre mňa také čarovné, že naozaj to ide. Že keď je niekto spokojný, hej, tak už tie referencie idú akoby ďalej a ono najtiež ozaj človek, keď to rozbehne, ono rozvála, hej, roztlačí ten vlak, tak ono už to nejde jednoducho zastaviť. A kľudne aj Luci povedz, čo je to vlastne ten portál, lebo mnohí možno, ktorí pozerajú, tak možno ani nevedia, že čo to sú tie portály. Vieš ich nejako... To sú také brány do iného sveta alebo brány z toho iného sveta sem. Takže symbolika je, hovorím, taká, že možno vyniesť nás z tých všedných dní do niečoho čarovného, alebo teda uvedomiť si, že môžeme byť vďační za ten celý deň, za veľa vecí a že nie všetko musíme brať také ako, že samozrejme.
Takže to by som povedala, že to sú také, tak nás to donúti. Keď sa pozerám, a ja keď malujem tie obrazy, tak ma to tak donúti sa v podstate zameriať na to, že máme oveľa viac a že môžeme oveľa viac a neviem ti to dať doslov, lebo ja som ten Rozumiem, ono umelec, ja. človek, keď sa vlastne aj na ten obraz pozrie, že keď ho má zavesený, či už je to možno, ako hovoríš, v nejakých exteriéroch, v ordináciách, v kancelárii, doma, hej, možno v nejakom ateliéri, kdekoľvek a človek, keď sa na neho pozrie, tak sa presne prenesie niekde inde, hej, a to už je práve na tej fantázii možno aj toho daného človeka, že kam ho to prenesie ďalej. A už tí ľudia si kupujú vlastne odo mňa obrazy s tým zámerom, aj si ich dávajú malovať, že teda chcem ho vyslovene do ordinácie, aby mi tam zlepšoval náladu, aby tí ľudia pozitívnejšie mysleli, alebo teda menej sa báli. Že toto mi príde také, že už sú tie obrazy so zámerom, nie je to len nejaká dekorácia. Už len to, že človek si dá ten zámer, že chce taký nejaký obraz, aj keď koľkokrát nemá predstavu, že čo konkrétne, tak už ten zámer veľa spraví, s akým ho dáva do toho priestoru. Či je to už ordinácia, alebo teda kancelária, alebo domov. Súhlasím, Luci. Super. Dobre, a chcela by si možno odporučiť alebo dodať niečo pre tvorkyne alebo pre budúce možno magnetické tvorkyne alebo pre budúce úspešné tvorkyne, ktoré možno práve majú nejaký sen sa buď tou tvorbou živiť alebo si tvoriť možno ďalší zdroj príjmu, že čo by si možno odkázala, odporúčila alebo teda možno taký odkaz od teba. A po prípade kľudne, ak chceš niečo ešte doplniť, tak veľmi rada. Ja sa veľmi teším z tvojich úspechov, lebo sú naozaj nádherné a máš krásnu tvorbu, to neopísateľnú, hej. O to treba zažiť. Mať takéto niečo na stene a byť pri takomto niečom, to treba zažiť. Mhm. Ďakujem. Vieš čo, no, ono treba žiť tie svoje sny, netreba sa bať, lebo veľakrát hovorím, tie brzdy sú v našej hlave a to, čo si my dennodenne hovoríme, že nemám na to, alebo nie som dosť dobrá, alebo uh, dneska je ťažká doba, to sú veľmi veľa programov je a mne pomohlo veľmi, že som sa začala zamerávať na to, čo chcem a nie na to, aké sú prekážky a aké veci. A tým pádom, že som zmenila v podstate toto nastavenie, tak si mi prišla do života ty magnetická tvorkyne, babi z magnetické tvorkyne a stále mi chodia ľudia, ktorí mi potvrdzujú to, že keď sa človek zameriava na tie veci, ktoré chce a ktoré idú a nie na tie, ako to nejde a ako je zlá doba, tak potom mu to začne život prinášať. A vždy tam je to medziobdobie, ktoré nás skúša, že teda či vydržíš, takže ja by som priala ostatným magnetickým tvorkyňam, aby mali trpezlivosť a aby prekonali to obdobie, kedy ešte nie sú vidieť tie fyzické výsledky a naozaj sa zameriavali na to, čo chcú a nie to, čo nechcú vo svojom živote a aby s tebou nadviazali spoluprácu, lebo má to obrovské dosahy a myslím, že toto nebola ani posledná, ani prvá, ani posledná naša spolupráca a v podstate tie mety, ktoré v živote máme, nikdy nie sú príliš veľa. By sa dá za niečím ísť, hej, a kam ide vlastne, aby som povedala, tie myšlienky, tam ide vlastne ten zámer, hej, čiže Aj tá energia. budeme sa, presne, aj tá energia, že keď sa budeme sťažovať, nemám peniaze, nedarí sa mi, nikto nekupuje, je, ja neviem, vysoká inflácia, je kríza, je toto, čokoľvek, hej, a to bolo presne aj v období covidu, ja som vlastne začínala, keby som bola v tom nastavení, že je, hej, nejaká takáto tá doba, nikto nič nekupuje, tak mi sa začínalo ženy nechodili so šperkami, hej, na nejaké, lebo bolo všetko zatvorené, na nejaké spoločenské akcie, alebo nechodili. A keby toto mám v myšlienkach, že tie ženy nikde nechodia, hej, všetko bolo pozatvárané, tak by som nepredala žiadne šperky, ale mi sa vtedy začalo najviac dariť, pretože som aj využila akoby tú online
hej, tú dobu, situáciu, ísť na tie sociálne siete a v tej dobe to bolo paradoxne veľmi ťažké obdobie, ale pre mňa to bolo úplne úžasné, pretože ja som mala tú myseľ nastavenú úplne inak, hej, že chcem dávať ženám do popredia, hej, tie šperky, chcem ich učiť, aby sa naučili nosiť šperky, hej, aby aj keď nejdu možno na nejakú tú udalosť, že to, čo sú, keď si ich dajú, ako sa cítia, hej, aké sú jedinečné, žiarivé, hej, že ono to je súčasť aj tých podnikateliek, aj ty máš odo mňa vlastne šperky, čo sa Som teším za to. dostala na vernisáži, áno, Áno, ďakujem. hej, takže Ja ich aj, volám, že náušnice úspechu, tak áno, ja si ich dávam na také významnejšie príležitosti a obchodné stretnutia, kde ide teda o veľa. A veľmi mi to pomáha. Ono sa hovorí, že akože šaty robia človeka a veľakrát aj padla. A veľakrát tak pohodne. je to pravda, že človek, keď sa oblečie krásne a doplní to a žiari, tak tie veci k nemu prídu same. Tiež vie vlastne cez tie šperky dosiahnuť vlastne ten zámer, hej, napríklad uzatvoriť obchod klienta alebo čokoľvek a toto chcem, aby vlastne aj ženy podnikateľky, ale iné vlastne pochopili, hej, že dneska tiež keby som brala tú dobu, že teraz sa všetko nosí len jednoducho tepláky, legíny. Minule som tak videla nejaký ten príspevok, že čo ženy, ako sa oblíkate úplne obyčajne, hej, že ale ja milujem napríklad sa obliec aj takto, aj so šperkami, ísť kľudne aj pre dcery do školy, do obchodu, hej, jednoducho milujem, lebo je to určitý ten tá ženskosť a ten štýl akoby tej ženy, hej, a k tomu vlastne patrí aj to oblečenie, aj tie šperky a úplne inak sa potom vlastne tá žena cíti úplne inak výnimočne. Vyskúšajte to, hej. Aj keď vyťahnete si nejaké sviatočné oblečenie, ktoré bežne cez deň nenosíte a kľudne si ho práve v ten bežný deň dajte, pretože toto je, nehľadajme príležitosti, ale presne cez tie oblečenia, šperky, tie príležitosti chodia k nám jednoducho, hej. Čiže urobme to presne opačne ako 1%, preto aj to 1% je úspešné, lebo Úspešné. robí, hej, a nesedí niekde doma v kúte a jednoducho vyjde. Aj ten komfort nie je jednoduchý, hej, dostať sa cez to, hej, výjsť akoby z tej komfortnej zóny a urobiť niečo iné, niečo navyše, lebo keď robíme stále to isté, tak prichádzajú, alebo neprichádzajú žiadne výsledky, ale keď začneme tie veci meniť a začneme robiť veci inak, tak aj potom tie výsledky úplne iné prídu a sa dostavia. Hej? Len treba, ja hovorím vždy tú trpezlivosť a samozrejme aj tú disciplínu, hej, k tomu samozrejme a zapojiť k tomu aj tú našu hlavu. Jednoducho ten mindset je veľmi dôležitý k tomu, hej. A Ja už si teraz kladiem otázku, že keď niekam idem, aj len lekárov, ja hovorím si, no ako by sa obliekla tá umelkyňa? Môžem si dovoliť si dať extravagantné veci, alebo ako, len tak do mesta sa obliecť ako keby na vernisáž? Môžem, prečo by som nemohla? áno, presne. Treba na to aj kuráž, aj odvahu a ono potom tie príležitosti si človeka veru nájdu. Presne. A my už sa vieme aj vciťovať do tej úspešnej role, tej tvorkyne, hej, podnikateľky, aj keď to ešte niekedy možno nežijeme, ale už keď máme doma to sviatočné oblečenie alebo nejaké pekné, že vieme sa už ako tá úspešná tvorkyňa obliec, hej, a tým pádom ono niekedy ten mozog vlastne nerozozná, čo je pravda alebo nie, hej. A jednoducho my už keď tak robíme a deje sa tak, už to aplikujeme na sebe, tak vlastne ono sa to aj začne diať. Hej? Ja napríklad musím povedať, nie je to spojené teda s tvorbou, ale ja som akoby celý život ozaj od toho tínejdžera pozerala akoby tie turecké telenovely, hej, poviem tak. A ja to aj dnes pozerám. Niektorí ma zaujímajú, niektorí nie. Pozerám aj teraz zakázané ovocie. A jednoducho tým, ako to roky pozerám, nejak, je to v mojom tom podvedomí, v tom živote, hej, to Turecko, ten Istanbul, lebo je to z toho prostredia akoby toho Bosporu a ja už tam idem tento rok v auguste tretíkrát, hej. Čiže ono človek ozaj, tá príležitosť si ma našla. Ja som ani nevedela, že to celý život pozerám, hej, z toho oblastia Turecka, Istanbulu,
to človekovi ako nepríde, hej, že žije akoby pozerá tie príbehy, lebo u nás sa to jednoducho pozeralo, takže ja som pozerala aj tie telenovely, že to začalo to Esmeraldou, hej, ale to nebolo vtedy ale to bol prvý taký akoby ten seriál, ktorý bol taký, že wow, hej, alebo Dallas, ale ono to pokračovalo potom tými tureckými samozrejme a jednoducho aj dnes si občas pozriem veľmi rada občas nejaký taký, ktorý ma ozaj že chytí a pozerám to, ozaj to prostredie. A tie ženy teraz pozerám zakázané ovocie, majú nádherné šperky, hej, krásne sa obliekajú a jednoducho toto ma priťahuje, hej. A jednoducho to žijem, mám to akoby v tom podvedomí a človek ani niekedy nevie ako a ide do toho Istanbulu, ide sa plaviť na ten Bospor, hej, ide jednoducho, zrazu to žije, zrazu ide okolo tých víl, hej, zrazu až mám zimomriavky jednoducho a toto tak krásne funguje, lebo ak budeme mať tú myseľ zameranú na to malé, hej, len toto je možné u mňa, tak to budem aj tak žiť, hej, stereotypný život v práci, a nebudem rozvíjať tú tvorbu seba ako človeka, tú myseľ, hej, a vlastne celú tú osobnosť, tvorbu a podnikanie. Ale dá sa to. Keď hovoríš tie turecké seriály, tak si pamätám, keď si sa ma pýtala na taký môj sen, tak ja som ti povedala, že chcem predať obraz za 77 000 arabskému No, šejkovi. takže, takže my sme mali taký spoločný menovateľ, také obrovské ciele. No, niekedy sa na nich smejeme, ale teraz s odstupom času mám pocit, že som na tej ceste, že sa približujem k tým veľkým veciam. A ono aj veľa sa potrebujem ešte učiť a veľa skúseností potrebujem nabrať a potom ten cieľ príde. Ono nemusí prísť zajtra, nemusí prísť o rok, ale treba si dávať no. takéto A ciele ja som veľké, na ten pretože Istanbul čakala roky, hej. Ani tak som... potom zoberieš ten 77 000 obrad spod pazuchu a dobre. Dobre. Takže a ten život potom prináša také tie synchronicity a ešte čo sa týka profilu, teraz sa mi stalo, lebo pracovali sme aj teda na tom profitabilnom profile a v podstate tým, že ho mám už iba ako firemnú, vlastne obraz tej firmy Luciart, tak prišla mi objednávka napríklad, že niekto ťa spomínal, tak som si pozerala tvoj profil a ja som zistila, že maluješ nádherné obrazy. Ja potrebujem teraz, končí u nás jeden kňaz, tak potrebujem jemu darček akože k odchodu. Takže ono je dôležité aj ako človek pôsobí, aj ako vystupuje v podstate na tých sociálnych sieťach. Ono nie je to, že teraz bez hlavo tam pridávam príspevky, musí to mať nejakú aj úroveň, aj hlavu, aj petu a to sme my si všetko v tej magnetickej tvorkyni prešli a to som ja potrebovala chytiť za ruku a ukázať týmto gombičkom sa stane toto. No, Takže presne tak. Super, takže teším sa. Dobre, takže ďakujem ti, Luci. Neviem, či chceš ešte niečo doplniť. Ak nie, tak ďakujem ti neviem, veľmi. Mhm. Krásne. asi prepáč, asi nie, lebo v podstate ja potrebujem, aby za mňa rozprávala moja tvorba. Ja moc toto asi myslím, že veľa za mňa rozpráva Mhm. v poslednú dobu. Súhlasím a ďakujem ti krásne za rozhovor, verím, že si inšpiráciou pre mnohé ženy, aj pre také, ktoré si veľmi radi doprajú od teba obraz, hej, a inšpiráciou aj pre mnohé ďalšie tvorkyne, že je možné ten svoj sen žiť a vlastne naplniť. Takže ďakujem. Ďakujem, Maja Ľudka, za Ahoj. príjemný čas.